V najkratšom možnom termíne postúpili zverenkyne Maroša Kováčika do finále. Určite s týmto spokojnosť. Áno, tak samozrejme spokojnosť, musíme si priznať, že nič iné sme nečakávali. Skôr bola otázkou, akým spôsobom si v tých troch zápasoch budeme počínať. A počínali ste si, doplní Maroš Kováčik? Tak počínali sme si, myslím si, že ak môžeme hovoriť o takej maličkej forme, tak naša forma rástla od zápasu k zápasu. Najmä v tom prvom zápase, respektívne v prvom počase druhého zápasu bolo na nás vidno, že sme dlho nehrali. Ale s pribúdajúcimi minútami a tými zápasmi naša forma rástla a ja som rád, že ten dnešný zápas bol z hľadiska defenzívy veľmi koncentrovaný a naozaj dlhú dobu sme udržali vysoký trend v obrane. Bolo to celkom slušne aj útočne až na tých posledných asi 7 minút, kde sme možno trošku z hľadiska únavy, aj trošku úľavy, koncentrácie vlastne prestali hrať taký rýchly basketbal, ale pravda je taká, že ťažko je tie kočky už naozaj motivovať, keď to 50 pred koncom, ten zápas je rozhodnutý, už to bolo vyššie 40 bodov, takže, ale myslím si, že tento zápas bol dobrý. Ak by sme povedali, že tá druhá štvrtina, predovšetkým čo sa obranej hry týka, tak tá druhá štvrtina v tom treťom zápase bola najlepšia? Boli by sme ďaleko od pravdy? Ja si dovolím tvrdiť, že posledné 3 štvrtiny boli veľmi dobre. Dostali sme, myslím, 5, 7 a 9 bodov, čo je naozaj svedčí o kvalitnej obrane. Dostať 21 bodov za 3 štvrtiny svedčí o tom, že sme museli naozaj vynaložiť enormné množstvo síl a to sa presne dialo na ihrisku. Ja som veľmi rád, že najmä z tej defenzívy sme si takto počínali. Možno teraz trošku bude hrať v neprospech Good Angels tá zhruba poldruhá týždňová pauza. Tak ja som celkovo trochu nešťastný, nezažil som takýto spôsob dohrávania extraligy. Vlastne mali sme 13 dní voľno, odohrali sme 3 zápasy, znova máme 12 dní voľno. Čiže keď sa tak zoberieme, za 25 dní odohrať 3 zápasy je nezmysel, ale tak bohužiaľ kľúč je taký, pre každého platí rovnako. Budeme sa snažiť vybaviť nejaký prípravný zápas nasledujúci týždeň po sviatkoch. Dúfam, že odohráme, že to nám trošku pomôže a budeme sa pomaličky pripravať na to finále.